Kaufland Detský festival vás pozýva exkluzívne na fantastické podujatie Detskú turbo olympiádu, ktorá bude súčasťou olympijskej dediny, a to priamo na Kuchajde. 3. a 4. augusta sa na všetkých vás veľmi tešíme. Je to podujatie zadarmo, ktoré pre vás organizuje nik iný ako spoločnosť Kaufland. A my sa veľmi tešíme, že okrem športových aktivít tam uvidíte aj množstvo zábavného programu pre deti, ale aj pre dospelých. Tešiť sa môžete napríklad na cymbalkovo prepojenie dospelých a detských interpretov. Takisto sa môžete tešiť na Pacipac alebo Fíha Tralala. Na predospelákov tam budeme mať Alana Murina, Dominiku Mirgovú, nebude chýbať ani úžasný myself a speváčka Tina. Ak nemôžete prísť osobne, tak nás sledujte na www.detskifest.sk alebo na rodinnej Turbo televízii. Tešíme sa na vás, ja tam budem, moje meno je Veronika Hatala. Ahojte!